Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom: Počuli ste, že bolo povedané: milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím: milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Veď on dáva slnku vychádzať nad zlých i dobrých a posiela dážď na spravodlivých i nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? Vari to nerobia aj mýtnici? A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte? Nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Vári som mýtnik, keď milujem milujúcich. Vári som pohan, keď pozdravujem neblízkych. Chcem byť dokonalý ako môj nebeský Otec. Chcem byť dokonalá ako môj nebeský Otec. Milovať nepriateľov, modliť sa za tých, čo trápia, veď on dá výsť slnku nad každým a ono nezhasína. Milovať nepriateľov, modliť sa za tých, čo trápia, veď on dá výsť slnku nad každým a ono nezhasína.